máme takto. Vydali sme sa expedícia až z východu Slovenska, aby sme potešili jednoho človeka. Max Bass! Pretože on je buzerant. Nie! Jo. Čo, bazinga? Bazinga. Max Bass. Ja sa strašne unavený. Si spal do 11. Zleteli orly z Tatry, ťahnú na Podoria. Ponad vysoké hory, Ponad Chojargov chuj. Tady pod tím. Klapka 316. Takže sme subjekt 3, určite nás všetci poznáte, toto je Kisko, toto je Max Bass a ja som váš milovaný Mr. Čak. Takže toto video budeme natáčať v podujatí toho, že sme neskončili, ako ste boli v obraze, nezrušili sme sa, len sme dali pauzu. Dúfam, že si toto video pozriete, že sa z neho naklipujete z tých krásnych 1880 ústrižkov. No. A veríme, že to budete pozerať a že tam bude toho veľa a že budeme mať dobré hodnotenie a že budeme mať dačo Max Bass dobre na večeru. Lajky. Dislajky. Share it. Fuck yeah. Zdieľajte všade lajky a podobné sračky. Zdieľajte. A lajky. A hlavne lajky. A hlavne lajky. Zdraví vás subjekt 3, majte sa.